Na zdravie, bracho. Ako? Na zdravie. Na teba. Majorka. Tak si to na to samozrejme no. Musíme. Viete, ako si pripíjajú genetickí inžinieri, nie? Až do DNA. Áno. A patológovia? Tak na ex. A to som chcel už seriózne otvoriť prvé kolo a teraz až tak urobím. Podarilo sa. Neseriózne.